Čaute, idem robiť videjko. Minecraft videjko, presne. Funguje mikrofón. Takže ideme hrať Minecraft. Nový server, úplne, vieš čo, nie. Zmeňme toto. Takže mám niečo, aby sa to pripojilo na svoj telefón. Áno. Je to na nabíjanie. Ale sa to toto je taká vec, ktorá sa tak pripája na Áno. telefón, aby to fungovalo. Áno, ale tiško, robím videjko. To je ten mikrofón. Nehovorím. Má trochu otravuje, ale to je nič. Ideme nový world vyrobiť. Vypni svetlo. Aby... Normálne. S čím? Jak ideme? Survival world, všetko. Dúfam, že nájdeme village. Ešte si moc ticho. Poďme. To bude dosť super, akože... Taký lag tu je. Sme v džunglu. To je super. Džungla. OK. No. Ideme dostať cobblestone. A už mám coal. A uhlie som potreboval. To podľa mňa bude veľa uhlia. Tak 20 kuskov cobblestone potrebujem. Ja som mohol byť. Nevadí. To bude super. We're cutting that. We're gonna cut that everywhere. It's just hair. Your hair is falling out. Doesn't matter. Why on my fingers? Tak dobre. To je strašne veľa uhlia. To máme všetko. Bo uhlie všetko robí. Choršie vary. A ja potrebujem na trošky. Super to je. Potrebné v Minecraftu. Z kuskov cobblestone. Nepočuje sa to, lebo mám mikrofón. Sorry, niečo mi prasklo. Ináč, toto je super. Tým smerom. Či tu dole? Tak nejdem sa pozrieť, ešte nemám gear ani nič.
Prečo to vyzerá, ako by som to už mohol? Vlastne niečo pamätám, že som tu už bol. Čo divné. Môj brat hľadá svoj telefon. Pozadí. Buď asi ho nepočujete. Strieľa teraz do kamery. Vypni svetlo. Nevypína svetlo, musí zapnúť svetlo, takže bude ho... Ticho. Je to zväčšené dosť, David. Mám to testoval. Mám tablet, vieš? Takže to je iné. Tam je kejvka. Čo to tam je? Neviem, či je kopet alebo cobblestone. Nie, to bude cobblestone. To bude iron alebo kopet, sorry. Poďme. Tak peaceful. Ať Minecraft. Ešte som asi zabudol urobiť pickaxe ironový. To by som potreboval strašne ináč. Jeden ironový pickaxe. Tak to bude všetko. Nič tu není, len kope. To som si myslel, že to bol iron. David, vypni svetla. David, vypni svetla. Môj brat proste, vieš, zapol svetla, takže budeme vidieť horšie. Ale teraz vidíte oveľa lepšie, podľa mňa. Strieľa do telky s nejakou fejkovou pištolou a aj strelou. Trochu mi to nepomáha, ale okam. Musím nájsť niečo. Asi už idem zrobiť dom. Ináč. Ale asi už idem. Vlastne potrebujem nájsť... Asi viem, čo potrebujem urobiť. Našiel som tekvice. To znamená, že bude niekde blízko vesnica. Keď neviete, že to je... Keď si nemyslíte, že to tak je to tak ináč. Veľakrát. Kvôli tomu, že si pri tekvicách môže byť vesnica blízko. Tak poďme. To je úplne chill. Lenže David niekedy robí nejaké blbosti. Ty nemáš robiť svoje vlastné video? Daj nájsť svoj telefon. To je hrozné. Chcem dostať ovcu. Svoj wool. Tu bude nejaké vecičky, je koper. Si viac kopru. Dáme toto. No. Viac z tohto. To nepotrebujem už žulie. Potrebujem viac... A moje oči ináč ma trochu bolia. Ešte asi už idem robiť dom. Toto akože... Trochu viac dreva. David, Dávaj... Je to cool. Nedávaj pickaxe, bro. Ničíš môj stream. Ale je to cool. Nevidíš. Ale je to cool. Nevidia, čo robím. Nevidia, čo robím. A tak prečo by som to ničil so pickaxom? Je to strom. Áno, strom. OK. Vieš, že oni teba nepočuje. Ticho, daj to preč. Daj preč ten... Ale nič není vidieť, bro. Není tam. Je tam... Nič není vidieť na sajdu. Viac stromov, asi už idem robiť dom, no. Viac stromov. A fuj. Mám iné typy stromov.
Asi tuto si dám dom. Sorry. Asi to bude z džunglu. Exactly stack. A dáme 16 a to bude asi strecha, nie? Tak. Bude to taký simple dom. To bude taký maličký. Len taký. Lebo som tu prvú noc a musím sa niekde dať. Bude to také iglu. Povieme si. Na takú noc, vieš. To potrebné. Aby ma moby nezabili a zombíci všeličom. Aby som nebol eliminovaný. Chcete po schode, lebo je to nechutné, keď máš dve. To bude asi skoro všetko. Už začína byť tma. To je zle. Aby som to dokončil rýchlo. Do pedala. Skoro noc. To je super. Sakra, už nemám drevo. Za to týmto. Tak. Ježiš. Ja nemám jedlo. Som blbec. Som sa nešiel pre jedlo. Budem si rýchlo. Aj mi to jedlo. Som rýchlo išiel pre jedlo. Som zabudol úplne na tom. Klasická pesnička z Minecraftu. Mám 10. Takže poďme takto. Mal byť furnace. Ešte máme nejaké jedlo, som zabudol šíp. Aby som rýchlo variť. Ale potom svetlo. Som videl môj telefón, Krištof. Počkaj, za chvíľku to skončím už. Keď uvarí sa mi jedlo, vieš? Všetky tie. A tak, možno to ukončím, keď dovarím toto jedlo. Akože, vtedy to skončím. Tak zoberiem toho kola. Robím to v točkách. Jak vždy. 16. Takto. A to je všetko. Tak to je koniec. Čaute. Save and quit. Tak. Čaute.